Dňa 13. septembra 1942 v oblasti letiska Gumrak pri Volgograde bol zostrelený Erwin Mayer, nemecké SO Luftwaffe a držiteľ železného kríža. Po zajatí na zemi sa doprosuje Sovietov, aby ho zaviedli k pilotovi, ktorý ho zostrelil. Sovieti sa rozhodli splniť mu jeho prianie. Namiesto muža mu však predstavujú útlu mladú svetlovlasú ženu. Bola ňou Lídia Vladimirovna Litviaková, iba 20-ročná pilotka, ktorá slúžila u elitného 9. gardového stíhacieho leteckého pluku na lietadlách Jak-1. Erwin Mayer je šokovaný, keď mu Litviaková rozpráva podrobnosti zo strelu. Za svoje úspechy Lídia získala rad Červenej hviezdy a bola povýšená do hodnosti mladší lojtant prvej dôstojníckej hodnosti. Za svoju veľmi krátku kariéru sa stihla stať esom, keď si pripísala približne 10 samostatných zostrelov. 1. augusta 1943 sa už Litviaková nevrátila na svoju základňu v Krásnom Luči na Miustskom fronte. Až v roku 1979 sa pri dedinke Dmitrievka po dlhom pátraní našlo jej pochované telo s pozostatkami jej stroja. Zomrela vo veku iba 21 rokov.